Oznámenie číslo 4940. 21. júla 1950. Predpovedanie prírodnej katastrofy, mŕtve zemské pásy. Koncu sveta bude predchádzať obrovská udalosť, ktorá každého človeka, ktorý to prežije, bude nútiť k rozmýšľaniu. Bude znakom prichádzajúceho konca. Ak túto udalosť porovnáte s udalosťou, ktorá spôsobí konečné zničenie Zeme, tak tu môžete hovoriť o pustošení v menšom meradle, ale napriek tomu takého rozsahu, aké ešte ľudia od vzniku Zeme nezažili. Taká prírodná udalosť, ktorá rozruší každého, koho sa bude týkať, alebo o nej bude len počuť, lebo jej následky budú tak veľké, že sa to nebude dať nezobrať na vedomie. Vytvoria sa tzv. Mŕtve zemské pásy, na ktorých sa nebude ukazovať žiadny život, lebo vyparovanie Zeme na týchto miestach každý život zadusí. Bude viditeľné pôsobenie prírodných síl, lebo tento jav sa už nebude dať zvrátiť ľudským vplyvom. Skrze túto udalosť si želám samého seba takto prejaviť a ohlásiť, aby som aj prichádzajúci koniec urobil pre ľudí tiež uveriteľným, čo jasnovidci a proroci z môjho poverenia neustále ohlasujú. Ľudí čaká nové utrpenie, ktoré sa z nich nedá dovtedy odňať, kým svetu platia mýto a mňa berú do úvahy len tak mimochodom. Musia ma hľadať, aby som sa im dal nájsť, no takúto situáciu je schopná privodiť iba taká udalosť, ktorá sa ľudskou činnosťou vysvetliť nedá. Musia cítiť, že je za tým jedna vyššia moc, jedine ktorej sa môžu plne zveriť vo svojej pozemskej núdzi. Preto je nutné, aby boli vydaní na pospas tejto moci, aby z vlastného popudu hľadali u nej útočisko. Pozemským spôsobom musia ostať bez akejkoľvek pomoci, aby potom viditeľným spôsobom cítili zhora ku ním prichádzajúcu pomoc. Preto vznikne mohutná výchrica, ktorá všetko vytrhne aj s koreňmi, a všetko roztrúsi. Zem sa roztrhne, pričom vznikne veľká puklina a ľudia budú vystavení účinkom prírodných živlov z dola aj z hora. Bojovať proti tomu nebudú môcť, lebo silu na to nemajú. Ešte predtým ich učiní natoľko lenivými a otupenými jedna neznesiteľná horúčava, že prvé znamenia budú sledovať úplne ľahostajne. Keď už potom ale rozpoznajú situáciu, v ktorej sa nachádzajú, priam brutálne začnú bojovať o svoj život, lebo sa budú báť, že oň prídu. V čase núdze sa postavím vedľa každého, v kom je dobrá vôľa. Dám im poznanie, aby vo všetkom mohli rozpoznať moje dielo, a z toho vyplývajúc, aby poučovali svojich spolublížnych. A aby ich presvedčili, aby sa otočili ku mne, aby im kázali o mojej láske, múdrosti a všemohúcnosti a aby na mňa kričali, keď sú v nebezpečenstve. Ja im chcem byť vodcom. Ktorí veria vo mňa a chcú mi slúžiť v posledných časoch pred koncom, tí sa vyslobodia z každého nebezpečenstva. Lebo ako je napísané, túto udalosť bude urýchlene nasledovať zmiznutie starej Zeme. Ale bez akejkoľvek predprípravy, nech túto udalosť ľudia neprežívajú. Preto pošlem ešte dopredu jeden tieň, jedno posledné poukázanie, čomu musia uveriť, aby sa nedostali do večnej záhuby. Môžu sa zachrániť, len nech správne použijú svoju slobodnú vôľu. Amen.